Príjemné popoludnie, dámy a páni. Je pre mňa čest privítať vás na tomto rozkvitnutom námestí. Ja sa trošku vrátim do histórie, keď prišla za mnou prvýkrát pani Reháková s myšlienkou pred 8 rokmi, či sme schopní a ochotní takéto podujatie zorganizovať. Neváhali sme ani chvíľku, sme to pochopili od začiatku ako veľmi dobrú myšlienku, ktorá dokáže predať naše dedičstvo, našu staročiami skúšanú hrdosť práve na tomto námestí, a mňa veľmi teší, že za tých 8 rokov si toto podujatie našlo veľa priaznivcov. Naše historické dedičstvo môže byť inšpiráciou pre nás všetkých. Napriek rozdielnosti dolín, dedín, napriek rozmanitosti krojov sa tu dokáže spojiť do jednej dobrej, pestrej, farebnej nálady, a ja verím, že aj táto kniha, ktorá rekapituluje tých 8 ročníkov, si zaslúži, aby bola skutočne v knižnici nielen milovníkov folklóru, ale každej jednej Slovenky a Slováka, aby sme na toto naše dedičstvo boli všetci aj do budúcnosti patrične hrdí. Takže ďakujem autorom a ďakujem všetkým, ktorí sa na stvorení tejto krásnej publikácie podielali. Ďakujem pekne. Dámy a páni, pre mňa to je už niekoľký rok, ani to neviem spočítať, kedy sa zúčastňujem tohto dňa kroja. A my dnes všetci nosíme kroj ako spomienku na tvorivosť predchádzajúcich generácií. Ale pri každom jednom ročníku si uvedomujem aj druhý význam každého jedného kroja. A to je ten, že každý jeden kroj nosí príbeh našich rodín, našich komunít, našich predkov, ktorí prežili až do dnešného dňa. A ja na vás vidím, že tento príbeh pokračuje a túto tradíciu tvoríme ďalej. A ja chcem, aby táto tradícia pokračovala, preto vždy budeme podporovať tento deň kroja ako Banskobystrický samosprávny kraj. A ja želám tejto knihe, aby si našla čitateľov, aby si našla tých možno nových ľudí, ktorí budú milovať kroj tak, ako ho milujeme my. A tí, ktorí kroj premeriavajú pravidlami, tak aj trošku invencie a možno nájdú niečo nové, vďaka čomu sa pridajú ku nám. Takže priatelia, krásny deň vám želám, užívajme si ešte stále pekné počasie a pekný deň. Ďakujem. Dobrý deň všetkým. Tiež by som rád z tohto miesta pozdravil všetkých Bystričanov, ale aj všetkých tých, ktorí prišli z bližšieho alebo vzdialenejšieho kúta Slovenska. Je to naozaj veľmi krásne podujatie, ktoré už píše svoju 8. kapitolu, a ja verím tomu, že tých kapitol bude stále viac a viac pribúdať. Tak ako už bolo povedané, som rád, že pani Reháková ma oslovila ako jedného z partnerov byť krstným rodičom tejto knihy. Želám jej veľa čitateľov, želám jej veľmi veľa pozorných čitateľov a ja verím tomu, že sa v blízkej budúcnosti dočkáme aj ďalšieho vydania. Určite si to táto tradícia zaslúži. Takže ešte raz pekný deň všetkým a krásny večer. Dobrý deň, dámy a páni, milá Marienka. Ďakujem veľmi pekne, že tu môžem stať. Je to pre nás veľká časť. Ja som hrdý poštár, rovnako hrdý partner tohto podujatia. Ďakujem veľmi pekne. No a chcem povedať pár slov k tej knihe. Ja som mal možnosť ju vidieť pred pár dňami, čiže niečo skôr. Musím povedať, že je to naozaj skôr. Ja som sa narodil v Trnave na Trnavský jarmok a teraz mám na sebe kroj z Horných Oriešian. Páčia sa mi kroj, naozaj úprimne. A ja teraz viem, že toto námestie je krásne, naozaj je krásne, ale je zároveň malé. Je malé a je možno, že aj príliš ďaleko pre tých všetkých fanúšikov, ktorí by tie kroje chceli tu dnes aj zažiť. Práve preto je dobré, že tá kniha vzniká. Tam uvidíme naozaj všetky kroje zo všetkých kútov Slovenska. A si myslím, že patrí tiež do každej rodiny v každom kútu Slovenska. Marienka, ešte raz ďakujem za tento počin. Pekný deň. Milé dámy, vážení páni, milí priatelia folklóru, mne ostáva na záver naozaj poďakovať autorke, poďakovať pani Rehákovej, že kniha je na svete. A popriať to, aby keď sa niekto zapozerá do tej knihy, si uvedomil, že jeho miesto je na tomto podujatí, že treba, aby sme toto podujatie stále udržiavali, či viac predstaviteľov miest a obcí bude na tomto podujatí, tým to bude len a len lepšie, pretože toto je slovenskosť, toto je naša hrdosť, toto je naša vzácnosť, ktorú nenájdete v okolitých krajinách. Zachovajme si to, držme sa spolu a ja verím, že vyjde aj ďalšia kniha, že nás to bude inšpirovať, aby sme aj ďalšie veci dali do kníh. Takže prajem jej veľa čitateľov,
dobré zážitky a pre nás také povzbudenie, že ideme správnou cestou. Ďakujem pekne. Vlastne prstu a síce je to voda z Brona, taká prečistená. No a teda ju pokropte. Áno, trošku. My sme nepokázali knihu. Hej. Za vášho potlesku sa krstí kniha Slovenský deň kroja, ktorá je od tohto momentu oddána spoluslané v Banskej Bystrici. Vy si ju môžete zakúpiť a odniesť tak nádhernú knihu plnú spomienok zo všetkých ročníkov, ktoré sa doposiaľ diali tu v hlavnom meste folklóru v Banskej Bystrici. Dámy a páni, Slovenský deň kroja a jej krstní rodičia. A veríme, že táto nádherná kniha bude zdobiť